Na akom princípe teda vlastne táto hra funguje? Ako to je možné, že vám môže priniesť nejakú túžbu? Ako je možné, že vám môže zmeniť vašu realitu? Ak ste ešte nevideli video, ktoré je tuto hore nad týmto, tak si ho prosím pozrite, pretože základný princíp rezonancie je veľmi dôležitý, aby ste pochopili. Vysvetľujem to na ladičkách, krásne, ľahko pochopiteľné. Povedali sme si, myslím aj v tom videu o rezonancii, ale teda vieme, že našu frekvenciu a našu vibráciu, jednoducho to, čo zažívame, vlastne určuje naše vnútro. Naše vnútro, to znamená naše myšlienky, náš vnútorný svet sú naše myšlienky a sú to naše emócie. To, čo potrebujete, je niekde, dajme tomu, tu. A realita, v ktorej ste teraz, je tu. Vy sa rezonančne potrebujete dostať sem. To znamená, že uzatvoríte emocionálnu medzeru, ktorá je medzi tu a tu. Ale nie je to o 10 minútach vizualizácie denne a zvýšok času vlastne v žití nejakého nevedomého vzorca alebo nezvedomených emócií. Pretože povedzme si to rovno tak, ako to je. Všetko, čo teraz zažívate, všetko, čo vo svojom živote vidíte, každú situáciu, každého človeka, vašu realitu, je odrazom niečoho, čo vy máte vo svojom vnútri. A ak vychádzame z tohto princípu absolútne, ak sa s tým iba nezahrávame, tak nám potom ale musí byť naozaj jasné, že to môžeme, tým, že si povieme, že to môžeme aj zmeniť, tak musíme prijať aj túto časť, túto zodpovednosť, že hej, že toto som si nejakým spôsobom vytvorila. OK, nebudem sa za to bičovať, pretože pravdepodobne som si to vytvorila nie pravdepodobne, ale určite sme si to vytvorili nejakým nevedomým spôsobom, nejakým správaním, ktoré sme nemali zvedomené, ktoré sme si neuvedomovali a jednoducho sme tvorili na základe nejakých skúseností z minulosti a tak ďalej a tak ďalej. Jednoducho nech to už bolo tak, ako to bolo. Robili sme to nevedomým spôsobom a teraz to chceme robiť inak. Ako je toto inak? Ako môžeme na to? Ako nám napríklad táto hra v tom môže pomôcť? Je veľa spôsobov, aký nám pomôže, ale napríklad aj tým, že ona nám túto emocionálnu medzeru uzatvorí. Ona ju uzatvorí nielen tým, že ak si robíme vizualizácie, alebo ako si robíme také, že a vciťuje sa do tej predstavy, hej, že ono to funguje, lenže častokrát nás to nebaví dlhodobo robiť. A nie je to len to, čo táto hra vám dá. Je to aj to, že tá hra vám dokáže do vášho, akoby vás privedie pozornosťou do vášho vnútra natoľko, že vy si budete musieť zvedomiť aj to, čo vám v tom bráni. Čo vám bráni konať. Čo je to, čo mi bráni urobiť tento krok? Najprv, čo je ten ďalší krok, čo mám urobiť? Potom, čo mi v tom bráni? A sú to úlohy, ktoré pracujú s vašim podvedomím, ktoré pracujú s vašimi strachmi, ktoré pracujú ale s vašou aj vyššou energiou. To znamená, že vy sa do toho, čo chcete, dostanete energeticky. Prečo by sme sa do toho, čo chceme, mali dostávať energeticky? K tomu by sme si mohli povedať to, že skladáme sa z veľa častí vnútorného ja, ale také najhlavnejšie je, že máme nejaké vyššie ja, to, čo oživuje toto telo, tá časť božská, ktorá je tá tvoriteľská. No a potom je tu toto malé ja, ego, mysel, naučené vzorce správania, to, čo sme si tu vytvorili na základe skúseností kvôli spoločnosti, z rodiny, z školy, od priateľov a tak ďalej a tak ďalej. V ideálnom prípade sme napojení na svoje vedenie, na svoje vyššie ja, na svoju dušu, na to božské, ja tomu budem hovoriť vyššie, ale myslím tým všetko toto, čo som vymenovala. V ideálnom prípade sme na to napojení a tým pádom vieme, že to tak je, cítime tamto spojenie, cítime to naše väčšie ja, ktoré je iba akoby, v ktorého energii vlastne my ako človek môžeme konať. To je ideálny prípad. Lenže väčšinou, častokrát sa stáva, že my ako ľudia si ani nevieme už spomenúť na to, že máme nejaké vyššie ja. Nevieme to počúvať, nevieme vnímať svoju veľkosť, svoju tvorivú schopnosť, potenciál, ktorý tu všetci máme. Dary, ktoré sme dostali.
A fungujeme len z toho malého ja, zo strachu a s tieňou. Albert Einstein povedal nejakú takú vetu, ako že problém vznikol na nejakej úrovni a nikdy z tej istej úrovne nemôže byť vyriešený. Úrovne vedomia. Nikdy nemôže byť tam, kde vznikol, nemôže byť vyriešený. Preto vznikol, aby sme sa dokázali posunúť vyššie a z tej vyššej úrovne ten problém vyriešiť. Lenže ono sa to týka úplne všetkého v našich životoch. Ak máme nejaký ako problém, nejakú výzvu, nazvime si to ako chceme, jednoducho ak túžime, alebo je tam aj tá túžba proste zmeniť, ono to nemusíme vnímať úplne ako problém, je to niečo, kam nás ťahá srdce, lebo aj duša s nami rozpráva cez naše túžby. Takže ak my túžime po niečom krajšom, väčšom, než teraz zažívame, tak cesta k tomu sa nám ukáže z inej úrovne, než na ktorej sme si to zaželali. Preto sme si to zaželali. Ale ako môžeme vnímať, ako môžeme my prijať to riešenie, tú možnosť, ako to môžem zavnímať, uvidieť ten nápad napríklad, čokoľvek. Jedine tak, že sa dostanem na rezonančnú úroveň toho riešenia, teda tak ako povedal ten Albert Einstein, že vlastne nie z tej úrovne, z ktorej ten problém vznikol, alebo v ktorej som teraz, ale potrebujem sa dostať na inú úroveň, z ktorej toto budem vedieť premeniť. A to práve táto hra pre vás urobí. Ale ona urobí aj to, že veci, ktoré máme nezvedomené. My ako ľudia do 6-7 rokov fungujeme v takom, dal by sa povedať, až hypnotickom stave. Náš mozog pôsobí v úplne iných vlnách, než myslím, že sa volajú theta vlny, než teraz bežne v dospelosti, to sú beta vlny. Beta, keď premýšľame, theta, keď spíme, snívame a tak ďalej. Ale to dieťa je do tých 6 rokov v týchto vlnách, kde je akoby v nejakej hypnoze. Všetko do seba nasáva ako taká húbka, žiadne kritické premýšľanie, žiadne rozdielovanie, toto áno, toto nie. Všetko, čo zažije, vníma, tam je veľké cítenie, tam nie je premýšľanie. Všetko do seba nasaje. No a častokrát nám to veľmi neslúži už potom v tej dospelosti a my sa potrebujeme týchto vecí zbaviť. Lenže tie veci sú v našom podvedomí často potlačené. Toto vysvetľujem zase v ďalších videách, nechcem to tu úplne ako rozoberať, ale jednoducho, čo táto hra urobí, je to, že ona tie vaše potlačené veci z toho podvedomia takto vytiahne, tie, ktoré sa týkajú vašej túžby, s ktorou hráte túto hru, vyťahne ich, aby ste ju mohli uvidieť to, čo potrebujete takto premeniť a znovu pripojiť k sebe a stať sa tým väčším, stať sa tým silnejším, stať sa vyššou verziou samej seba. To je tá úroveň, na ktorú nás to zdvihne a my sme potom schopní toto premieňať, riešiť a tak ďalej a tak ďalej. Čo je to tá emocionálna medzera? Keď si predstavíte váš zámer, vašu túžbu alebo váš sen, predstavte si, že už sa to deje, že už to máte. Akú emóciu tam cítite? No a potom sa pravdivo pozrite na to, ako sa cítite dnes okolo tejto témy. Ten zámer, napríklad by to bola hojnosť, tak tuto, kde už ja neviem, tú hojnosť mám vyriešenú, tak cítim slobodu, blahobyt, niekto tam bude mať šťastie, radosť a tak ďalej a tak ďalej. A potom sa navnímajme pravdivo na to, ako to je dnes. Ako sa cítim dnes v otázke hojnosti. Ako mi je. Čo tam mám. Akú emóciu. Nedostatok, strach, nebezpečie. Čokoľvek, hej? A vy potrebujete uzatvoriť emocionálnu medzeru. To znamená aspoň 50% času sa cítiť takto, ako je to vaše nové ja v tej novej realite. Hej, ono sa to ľahšie povie, než urobí. Na to je práve vytvorená tá hra. Ale to nie je všetko. Ona robí oveľa viac s vašou energiou. Okolnosti, ktoré teraz vo svojom živote vnímate, sú iba odrazom vášho minulého premýšľania a cítenia. Tie okolnosti vôbec netvoria vašu budúcnosť. Ak vy na energetickej úrovni pomeníte to, čo potrebujete pomeniť, čo môže byť aj vďaka tejto hre, tak tie okolnosti sa premenia samé, pretože váš vonkajší svet je odrazom vášho vnútorného sveta. Dokáže to podložiť aj neuroveda.
Vždy, keď sa učíme niečo nové, vždy, keď premýšľame po novom, vždy, keď cítime niečo nové, tak sa vytvára nová neuronálna sieť. Naše neuróny sa prepoja takými cestičkami. Ale tie cestičky, oni sú najprv veľmi, veľmi krehké. A ak my ich po nejakej dobe nespevníme, to znamená, nezačneme znovu takto nejako premýšľať, znovu takto cítiť, znovu sa na to zameriavať, znovu robiť tú novú činnosť, tak sa rozpadnú. Ale čím viac tú neuronálnu sieť podporíme, tak tým sa ona stáva pevnejšou. A náš mozog nebude mať predvytvorenú realitu v neuronálnej sieti. A vaše telo vždy počúvne, aké signály posiela mozog. Nie je možné, aby ste sa nepohli smerom k tej vytúženej realite. Keď sa na to pozrieme ešte z toho pohľadu tej neurovedy, máme tam staré neuronálne siete, ktoré nám zabraňujú vidieť nové možnosti, robiť nové kroky, premýšľať ponovom, cítiť ponovom a tak ďalej. A táto hra robí aj to, že tie staré neuronálne siete narúša. Tie staré presvedčenia opadávajú a vy sa otvárate tomu novému, tým novým možnostiam. Tú ohrádku mentálnu vám táto hra otvorí. Začnú vám nabiehať synchronicity v živote, pretože ste sa na to naladili, pretože ste sa tomuto otvorili. Aktivuje sa vám vedomie mága. To znamená, to je to vyššie ja, o ktorom som hovorila. Nejaká vaša časť vie, že to je pravda, preto ste tu, preto pozeráte toto video. Táto hra vám otvorí možnosti, ktoré teraz nie ste schopní vnímať. Privedie vám náhody, ktoré teraz nemôžu k vám prísť, alebo ak prichádzajú, tak vy ste voči nim slepí, pretože nedokážete to vnímať, alebo pochopiť, alebo vidieť. Vnútorné vedenie sa vám zosilní. Vy budete mať spojenie s tým svojím vyšším ja silné. To znamená intuícia. To znamená, viem, čo mám v danej chvíli robiť. Viem, čo je správne. Pre mňa. Tým pádom aj pre všetkých zúčastnených. To je zákon. My si myslíme, že sa budeme cítiť, slobodne, alebo to, čo je tá emócia v tom vytúženom sne vaša, až vtedy, keď sa zmenia okolnosti. My vlastne to robíme tak, a to robí naše ego a naše to malé ja, čo som na začiatku vysvetľovala, tvorí tú realitu spôsobom, že niečo chcem, tak si rýchlo potrebujem vymyslieť, ako sa k tomu dostanem a začnem si to vymakávať v tom svete, začnem akoby bojovať o to svoje miesto, o tú svoju túžbu, všetko si to tu vybojujem. Je to možné aj takto dosiahnuť, ale je to veľmi namáhavé a nie je to tá naša pravá cesta. Tá naša pravá cesta je počúvnuť to vyššie ja. Ako ho mám počúvať? Teraz tam určite nabehla otázka. Ako sa mám na ňo napojiť? Hraním hry. Mimo iného vás napojí na vaše vyššie ja. Táto hra to urobí opačne. Táto hra pracuje s vašou energiou. To znamená vnútorné rozpoloženie, mindset, vnútorný energia vaša. To všetko, čomu náš človek a naše ego neverí, pretože to fyzickými očami nie je schopné vnímať. Táto hra práve na týchto princípoch funguje. Ona energeticky pomení všetko a potom sa začnú z reality fyzickej, hmotnej ukazovať cestičky, ukazovať možnosti, ukazovať kroky. Začnú sa deť rôzne ako dobré náhody, rôzne synchronicity. Prídu ľudia, pomocníci, ktorí akoby náhodou sa vo vašom živote objavia a nejak sa to všetko poskladá, že vlastne vy ani nebudete vedieť ako a dostanete sa do toho bodu, kde budete mať to, s čím ste tú hru hrali alebo hrávali nejakú dobu. Ak je to niečo veľké, tak samozrejme, že po prvej hre sa to nezrealizuje. Spojí vás to s vašimi blízkymi na veľmi hlbokej úrovni. Ak to budete hrať so svojím partnerom. Je to nádherné. S dieťaťom, ale aj s kamarátmi. Pretože je tam samozrejme aj spolutvorba. Niektoré úlohy, nie všetky, 90% je takých, že si to dokáže človek robiť sám, ale niektoré sú také, že tam je taká spolutvorba, že tam
ostatní pôsobia nejakým spôsobom na toho jedného a tam sa tá energia veľmi navyšuje, tam je ten zámer veľmi podporený. Pretože samozrejme, že sila spoločného zámeru je obrovská. Obrovská. Takže tam sa tá energia zvyšuje, zväčšuje, zrýchluje sa tá tvorba. To, po čom túžime tu pre nás, je vždy možné. Inak by sa nám to ani ako túžba neukázalo. A keby to predsa asi tak malo zmysel. Tá túžba je hlasok našej duše, ktorá nás volá. Naše srdce nás volá niekam, čo tu pre nás je možné. Ale naše malé ja, naše ego, sa nám snaží stále dokázať myslou, dôkazmi, realitou fyzickou, ktorú vidíme, že to tu pre nás možné nie je. Že to nie je možné ani dosiahnuť. A teraz je len na nás, komu uveríme a aké kroky v tom živote budeme robiť. Či vyššiemu ja, alebo malému ja. A táto hra môže byť pre vás obrovskou pomôckou. Obrovskou pomôckou. Na ceste počúvania svojho vyššieho ja, na ceste volania vlastnej duše. Všetci vieme, ako funguje princíp rádia. Rádio je len príjimač. Rádio sa ladí na rôzne vlny z rôznych vysielačov. Točíme gombíkom a ladíme si stanice, ktoré chceme počúvať. A teraz si predstavte, že vy ste rádio, ja som rádio, každý človek je rádio. A je tu nekonečné množstvo vysielačov, na ktoré sa môžeme naladiť. Tie vysielače sú rôzne verzie našej reality. My sme ten, kto je príjimač a kto je ale aj ten, čo ladí to rádio. My sme ten, kto si vyberie, akú stanicu svojej reality chce počúvať, chce zažívať. Vymyslela som pre vás spoločenskú hru, ktorou ten gombík na vašom rádiu natočíte tým smerom, po ktorom vaše srdce túži.